horečka do dvora, smutný mesiac pozerá. Povedze mi, milý, môj holúbok sivý, čo ten mesiac znamená. Dobrý deň, moja milá. Dopočul som sa, že pred 3 rokmi vám zomrel muž. Áno, zomrel. A to už dlho plačete? Veľmi dlho, už odvtedy, čo zomrel. Aha, ja by som sa zatiaľ o vás postaral, ja by som vás chránil. Nemusíte, ja radšej zostanem sama. Dobre, dovidenia. S Bohom. Ten mesiac má znamenať, že sa máme tak naháť. Mesiac smutne svieti, aj láska odletí. Vo stálosti nemá. Moja pekná, čo sa vám stalo? Pred 3 rokmi mi zomrel muž. To je mi veľmi ľúto, ja by som sa o vás postarala, ja by som vás ochraňovala. Nemusíte, ja mám veľa služobníctva, radšej zostanem sama. Ako chcete, s Bohom. S Bohom. Dobrý deň, neviete, kde by som našiel šlachtičnú? Pojdete po červenej turistickej značke, prejdete cez luku, vyštvrháte sa na kopec a nájdete ju v hrade. Tak ďakujem, s Bohom! S Bohom! Ó, pani moja, čo sa vám stalo? Pred 3 rokmi mi zomrel muž. Oh, to mi je veľmi ľúto. A viete, kto som ja? Neviem. Ja som František Turzo, tam z toho lietavského panstva. Aha, vy ste ten František Turzo z toho lietavského panstva oproti. Áno, a neposadíme si. Dobre, sadnite si. Ďakujem. A koľko máte služobníctva? Veľa máme rytierov, služky, pohoničov, rytierov a kone. A vy koľko máte koňov? No, neviem, to by som musela poslať služky, aby mi ich spočítali. Aha, a vy tu máte nejaké malé nádvorie? Nám to stačí, my máme iné prednosti. Tak ja už asi pôjdem, lebo moji sa tam s niekým bojujú. Ja mu chrániť svoj hrad. Dobre, s Bohom. Tak s Bohom. A čo sa vy tu šermujete? Milostivá pani, nemôžeme vám pripraviť teplý kúpeľ? Áno, môžete a pripravte mi aj nové šaty. Pre prípad, že by prišiel František Turzo, musím sa mu páčiť. Dobre. Už bežte. Pani moja, pamätáte si ma ešte? Áno, vy ste ten František Turzo z toho lietavského panstva. Áno, donesol som sladké vínko, neposedíme si. Dobre, sadnite si. Pačiza. Ďakujem. Ďakujem. Tak na zdravie. A koľko vám rytierov padlo v boji? Neviem, ani som ich nepočítal. Aha, a vyhrali ste, či prehrali? No jasné, že vyhrali. Tak na to víťazstvo si napíme. Dobre. Na zdravie. Ňam, bolo výborné. To som rád. Ja už asi pôjdem, lebo moji sa tam asi s Turcami bojujú. Idem ochrániť svoj hrad. Dobre, s Bohom. Tak s Bohom. Zase sa tu už bojujete? Nemáte nič iné na robote? Len sa furt bojovať? Tak čo máme robiť? Teraz, keby ste krávy podojili. A ty čo tu len tak vysedávaš? Čo nerobíš? Vidíš, aký tu máš neporiadok? Ale drahý môj, ty si sa ako si zmenil. Pred chvíľou si bol taký milý a teraz si tu na mňa začal zjapať. Nepôjdeme sa radšej prejsť po Suľovských skalách? A kde chceš ísť, keď tu máš taký neporiadok?
poriadok, tak ja takú lenivú ženu nepotrebujem. Stráže, do temnice s ňou. Služky noste mi jesť. A kde je naša milostivá pani? Vy sa do toho starať nemusíte. Zavrel som mu do temnice za to, že nechcela upratovať. Vidíte, aký tu máte neporiadok a už konečne mi doneste jesť. A čím vám môžeme poslúžiť? Doneste mi opečeného barana a víno. Dobre. Boh ťa vidí, Boh ťa potrestá. Prečo si zavrel svoju ženu do väzenia? Veď nič neurobila. Ďakujem. O, to je veľké pohostenie. Boh ťa vidí, Boh ťa potrestá. Prečo si zavrel svoju ženu do väzenia? Veď nič neurobila. Stráže, do temnice s ním. A služky vy mi noste už jesť. Boh ťa vidí, Boh ťa potrestá. Prečo si zavral svoju ženu do väzenia? Veď nič neurobila. Uvidíš, bude ťa tu strašiť. Všetci ti odídu, zostaneš tu sám. Ja sa aj bojím. Odídu mi služky, sluhovia, pohoničovia, kone, rytieri. Tak ja idem tú svoju ženu zachrániť. Ó, pani, čo si tu jedla a čo si tu robila? Jedla. O, ja som úplne na teba zabudol. Odpustíš mi? Dobre, odpúšťam ti, ale už ma prosím ťa odtiaľ to pús. Poď. Poď, urobíme veľkú hostinu a pozveme tam všetkých. Beží koník vraný, skadiaľde si šuhajíček maľovaný. Skadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Skadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Ja som Slovák, ty Slovenka, daj mi rúčku. Ja som Slovák, ty Slovenka, daj mi rúčku. Rúčku ti podávam, tebe verná ostávam, duša moja. Rúčku ti podávam, tebe verná ostávam, duša moja.